vy jste to uváděl na tom příkladu té náhodné střelby, že někdo prostě z Kalašnikova vystřelí 2 kilometry odsud a prostě dítě na dvoře najednou má v sobě prostě kulku a vám umře na stole nebo něco podobného. Tak jak se s tímhle vlastně jako nakládá? Zle. Těžko. Jako válka, ona je absurdná, ona je prostě zo svojej definície nemorálna a absurdná, to znamená, mňa nemôže prekvapiť, že sa tam robia nemorálne a absurdné veci. Hej. Ja som tam na to, aby možno niekomu, nejakej rodine som to mohla, trošku pomohla zmierniť, možno spracovať, aj keď sa mi nepodarí toho človeka zachrániť, tak stále ten moment toho, že tí príbuzní videli, že sme niečo robili, že možno im to trochu pomôže, možno to dá nádej niekomu tam za frontovou líniou. To nemusia byť iba deti. Aj tí vojaci sú proste ľudia, ktorí majú rodiny a ktorí mnohí z nich sa do toho dostali absolútne ako náhodou. Že majú tu nádej, že predsa len je rozdiel medzi mať jednu nemocnicu, aj keď na 400 000 ľudí, alebo nemať žiadnu. V tom ja vidím ako obrovský rozdiel toho, pre tú psychológiu toho, tej komunity a tých ľudí, tých jednotlivcov. Thank you.